Eva, rýchlo, potrebujem kamšie obťať. Dobrý deň, my sme nové moderátorky televízie z NIEV. Máme tu hneď našeho prvého okoloidúceho, slečnu Evelínu. Dobrý deň, môžem vás položiť pár otázok? Jasné. Takže určite poznáte osobitnú školu v kláštore pod Nievom. Kto by ju nepoznal? A poznáte aj 9A? No to tiež pozná, nebojte sa, veľmi dobre. A čo si o nej myslíte? No, sú to veľmi zaujímaví týpkovia. Napríklad? Nejdem menovať. Prečo nejdete menovať? Nie je to na mieste, tá otázka A vy teraz. chodíte do tej školy? Bohužiaľ áno. A do ktorej triedy? Vy 9A. sa na prváčku viete, tak preto sa pýtam. 9A. 9A, takže to musíte poznať veľmi dobre. No až moc dobre. No tak povedzte tých týpkov. Som rada, že táto otázka nie je na mieste, že to teraz nebudem menovať. No tak ja neviem, tak Potom sa vás to pýtame, rozhovoru. čo si myslíte o vašej triednej pani učiteľke. No, takže pani učiteľka Jehrová, pozdravujeme. Ty povieš, že to bude pozerať a bude to vidieť. Pani učiteľka Jehrová, no. Je od 5. triedy, je k nám veľmi milá, je dobrá. Myslíte, keď toto bude, to rozhovor bude vidieť. Naša guľa z matiky to už bude vidieť. Neviem, ťažko sa im teraz hľadajú slova, tak narýchlo. A mohli by sme sa vás pýtať, či sa vás niekto páči? Striedy. Striedy? Striedy. Nie. Neklamte. My vieme už aj kto, takže hovorte. Bohužiaľ, mne sa tam nikto nepáči. Je tam taký veľký sortiment toho nákladu, že v úvodzovkách. A taký krpec? To je kto? Alebo krásavec? To je kto? Alebo Pinokio? Toho poznám. Tak, čo naň hovoríte? Ešte som ho zatiaľ nevidela na vlastné oči, ale určite je veľmi pekný. A ako to, že krpca nepoznáte? Poznám iba z rozprávania tuto vašej kolegyne. Z môjho rozprávania, keď už tak, ale nevadí. No. To nevadí. Ďalšia otázka, koho v tej vašej triede nemusíte? Koho nemusím? Doslova? Doslova. A do písmena? No. Nie je tam niekto taký, ale iba pár ľudí sú trošku... Napríklad. No, ťažko povedať teraz. Dvaja stoja tam. Prosím, záber na hentých dvoch. A dievčat nemusíte niekoho? Dievčat? No tak baby sú tiež také uletené, ale tak dajú sa aj oni. Každý vie byť v pohode. Keď tak... A kto je taký v pohode? Skoro všetky baby. Ale najviac... Menujte. Ako? Menujte. Hovorím všetky baby. Neviem, bab na spomeň. Nie sú s nima každý deň. A najlepšia? Tiež ji pozdravujem. Juliana Topercerová. Druhá najlepšia. Druhú nemám. To sú všetky a druhom potom. Aha, dobre. A môžete nám povedať, čo ste dneska vyviedli svojej spolužiačke? Ja som nič nevyviedla, ona má problémy s prostatou. Akože, a to je čo, slečna, ak viete? No má problémy s močovou rúrou. A dneska jej to tak trošku ušlo, nechťať. Až dvakrát neviete náhodou o to? 3-krát. Trikrát dokonca. Neviete, kto jej k tomu pomohol? No, bola to jedna jej spolužiačka, ktorú má veľmi Selinka rada. A kto to bol? Neviem. Ale viem, že ju má veľmi rada. Aj si s ňou píše. Vážení televízni diváci, ja osobne viem, kto to bol. Máme tu napríklad našu okoloidúcu slečnu Evelínu, ktorá dopomohla slečne Bohdanovej tomu, aby mala problémy s prostatou. To je z dnešnej ankety všetko. Tešíme sa na vás na budúce. Dovidenia.